Protokol o určení vonkajších vplyvov je nevyhnutný písomný dokument. Musí byť stručný, jednoznačný a jasne vymedzovať zodpovednosť organizácie a osôb, ktoré vonkajšie vplyvy určili. K protokolu sa prikladajú prílohy, ako sú tabuľky vlastností nebezpečných látok alebo skúšobné protokoly. Typický protokol obsahuje identifikáciu objektu a podklady použité na jeho vypracovanie. Dôležitou súčasťou je popis technologického procesu a zariadenia, vrátane vplyvov pri neobvyklých prevádzkových stavoch. Rozhodnutie komisie špecifikuje normy, určené vonkajšie vplyvy a požadované opatrenia. Protokol musí obsahovať aj zdôvodnenie rozhodnutia komisie. Pri určitých prostrediach, napríklad s výbušnou atmosférou alebo v miestnostiach na lekárske účely, sú prílohou aj špecifické podklady. Tento protokol je neoddeliteľnou súčasťou projektovej dokumentácie. Počas celej existencie zariadenia, inštalácie alebo prevádzky sa musí starostlivo archivovať. Bez neho nie je možné zabezpečiť súlad s bezpečnostnými normami. Údaje o vonkajších vplyvoch, hodnotené podľa iných noriem, sa taktiež musia pripojiť k tomuto protokolu. To zabezpečuje komplexný pohľad na všetky relevantné riziká a podmienky. Nevieme si predstaviť seriózny návrh elektrickej inštalácie bez znalosti vonkajších vplyvov. Je to rovnako dôležité pre konštruktéra zariadenia, ktorý potrebuje vedieť, v akom prostredí bude stroj pracovať. Montážna firma musí byť informovaná, aby predišla nebezpečným udalostiam. Správne prevádzkovanie inštalácie a nastavenie kontrolných cyklov si vyžaduje jasné pochopenie prostredia. Protokol je základom pre bezpečnú a spoľahlivú prevádzku. Vonkajšie vplyvy sa určujú vo všetkých priestoroch, kde sú elektrické zariadenia alebo inštalácie. Je nevyhnutné, aby boli určené v plnom rozsahu a jednoznačne. Priestory by mali byť na výkresoch identifikované, napríklad očíslované. Medzi rizikové prostredia patria napríklad vonkajšie vplyvy vody od rozprašovania až po ponorenie, výskyt cudzích pevných telies ako prašnosť či prítomnosť korozívnych alebo znečisťujúcich látok. Kritické sú aj kategórie týkajúce sa spôsobilosti osôb, dotyku s potenciálom zeme alebo nebezpečenstva požiaru a výbuchu. Škodlivé účinky vonkajších vplyvov možno zmierniť rôznymi opatreniami. Patrí sem použitie dostatočne tesných krytov, vzduchových clôn, odsávacích zákrytov alebo pravidelné odstraňovanie nebezpečných látok. Ďalej sem spadajú aj úprava technologického procesu a využitie indikačných zariadení. Protokol o určení vonkajších vplyvov je teda zásadným dokumentom. Poskytuje komplexný pohľad na environmentálne riziká a zabezpečuje správne fungovanie a bezpečnosť elektrických inštalácií v každom projekte.